Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok? To dokázali deti z druhej základnej školy na Školskej ulici. Dnes odovzdali do domova dôchodcov, či už na Kátovskej ulici alebo na Zámockej ulici, tieto balíčky, ktoré potešia seniorov, ktorí nemôžu prísť domov a byť so svojimi blízkymi cez najkrajšie sviatky roka, Vianoce. Do tejto výzvy sa zapojili nielen žiaci a učitelia, ale aj rodičia, ktorí pomáhali deťom s plnením krabíc. Žiaci vyrábali darčeky a pohľadnice, ktoré potešia babky a detkov v domovoch dôchodcov v Holíči. Každoročne v takomto období sa zapájame do nejakej formy dobročinnej akcie. No a tento rok sme s pani učiteľkou, ktorá toto mala všetko pod patronátom a vlastne chystá vlastne toto obdobie adventu, tak sme sa rozhodli, že by sme sa zapojili do projektu, že potešíme ľudí, ktorí nečakajú niečo pod vianočným stromčekom darček. Krabice plné prekvapení plnili žiaci v škole rôznymi drobnosťami. Balili sme križovky, potom mydla, potom servítky, sladkosti. Rodičia nám pomáhali, dávali sme tam krížovky, šampón, mydlo, sladkosti, ozdoby. A tie ozdoby ste vyrábali vy v triede? Áno, niektoré áno. Aj pozdravy sme tam dávali. Darčeky boli v piatok, 11. decembra, odovzdané do senior domu Terezie a do domova dôchodcov a domova sociálnych služieb na Kátovskej ulici. Keďže je situácia náročná, klienti týchto zariadení budú tráviť Vianoce inak, ako boli zvyknutí, a to bez svojich najbližších. V domove dôchodcov bude tráviť Vianoce vyše 130 klientov. Tento rok sú Vianoce iné, ako budú prebiehať v domove dôchodcov? Tento rok sa budeme snažiť všetko prispôsobiť tak, aby to bolo čo najviac štandardným spôsobom, tak ako sú zvyknutí. Napriek tomu, že mnohí z nich možno nebudú v kruhu svojich najbližších domácností, ako trávivali Vianoce po minulé roky, budeme sa snažiť urobiť všetko tak, aby sme ten kruh rodiny vytvorili medzi nami spoločnými silami. Senior dome Terézia bude tráviť Vianoce bez svojich blízkych vyše 90 klientov. Ja si myslím, že Vianoce, čo sa týka darčekov, tak určite budú veľmi bohaté, pretože je to plno krabíc a toľko lásky, že už dávno toľko lásky sa im nedostalo. Takže určite budú bohaté, čo sa týka darčekov, ale bude im chýbať to objatie tých najbližších. Pred odovzdaním darčekov si žiaci pripravili krátky program, ktorým spríjemnili chvíle zástupcom týchto zariadení. Keď je večer vianočný, rada snívam krásne sny. V kúte stojí krásna dáma, sviečkami je obsypaná. Hviezdička je veselá, anielik sa usmieva. A na zemi hračiek hrba, vidím vlak, loď, bábu, kuba. Je to krása nádhera, čo sa na mňa pozerá. Sneží, sneží, sníh sa sype, nezatváraj mi raz na štít. Ústa mám od medu, chcem ti spievať koledu. Keď som išiel od medule, stúpal som jej na snehule, búchali, člapkali, sivé očka plakali. Kúpil otec rýbu, dnes na svítaní, už si pekne pláva, doma v obmani. Sem tam chodí chvostom, sem tam spraví šľub, len sa milá rybka, len sa pekne kúp. Na Vianoce sa tešíme všetci, ale predovšetkým deti. Prípravy sú v plnom prúde a deti sa tešia, čo si nájdu pod vianočným stromčekom. Áno, písala som Ježiškovi a teším sa na Vianoce. A čo si tak Ježiškovi napísala, čo by si chcela nájsť pod stromčekom? Ku hru, pyžamo, reťazku. Hrad s kráľom a princeznou a ešte rytiermi a nepriateľmi a tankmi. A máte už doma niečo vyzdobené a napečené? Napečené už máme troška, napríklad perníky. Aj keď tohtoročné Vianoce budú iné, najmä pre seniorov, ktorí ich nebudú môcť stráviť so svojimi blízkymi, veríme, že tieto darčeky ich potešia a spríjemňa im chvíle u vianočného stromčeka. Nedeľu sme zapálili na adventnom venci tretiu sviečku, ktorá sa nazýva aj radostnou. Práve túto radosť a lásku deti posunuli ďalej a odkazujú.